Pokračujeme dopravnou nehodou, ktorá sa stala pri Hlohovci. Čelne sa tam zrazili dve autá. Zasahovať museli všetky záchranné zložky. Nehoda sa stala krátko pred 10 hodinou za Hlohovcom. Vodič Fábie v tom čase smeroval do obce Dolné Trhovište. Cestou však zrejme dostal šmik a prešiel do protismeru. Tam sa čelne zrazil s ďalším autom. Oboch vodičov museli ratovať záchranári. Operátor tiesňovej linky 155 vyslal na miesto ambulanciu rýchlej lekárskej pomoci. 19-ročný a 65-ročný pacient boli transportovaní do nemocnice v Trnave s pomliaždením hrudníka. Nehoda obmedzila aj premávku. Havarované autá blokovali jeden jazdný pruh. Dopravu riadili policajti, ale i hasiči. Počas dokumentovania nehody bol jeden jazdný pruh na nevyhnutne potrebný čas neprejazdný. My sme vykonali protipožiarne opatrenia a stabilizáciu vozidiel a vymedzenie miesta zásahu. Budeme očisťovať vozovku vlastne od tých uniknutých prevádzkových kvapalín a od úlomkov, ktoré vznikli po nehode. Po havarované autá si následne prišla oťahovka. Cestu do 2 hodín úplne sprejaznili. Vodiči boli podrobení dýchovej skúške s negatívnym výsledkom. Presné príčiny, ako aj okolnosti, za ktorých k nehode došlo, sú predmetom objasňovania. Ľubica Cimová, televízia JOJ.